že mesto Anuradhapura je veľmi staré a je to veľmi silno pútnické miesto kvôli tomu, že je tu množstvo chrámov, množstvo pagod a je tu aj svätý strom, takže sem prichádza veľa pútnikov a mnoho pútnikov si treba prenajmä takýto autobus, majú svojho miestneho tour lídra, zorganizované ubytovanie a prichádzajú sem na toto pútnické miesto, hlavne v dní sviatkov a prázdnin, ako je práve teraz. Preto sme tu na tomto mieste našli strašne veľa pútnikov a je vlastne preplnené. A táto miestna kultúra je hodne iná ako naša, ale v zásade tiež majú svoje náboženstvo. Väčšina zo Srí Lančanov sú budhisti, 75%, a oni tiež chodia na svoje pútnické miesta. Napríklad sem do Anuradhapury, potom do jaskinných templ, svetín v Darumbale, alebo do chrámu svätého Zubu v Kandy. Toto sú 3 najvýznamnejšie pútnické miesta na Srí Lanke. V každom z nich to dnes vyzerá zhruba podobne ako tu. Teším sa na vás. Toto je jedna z rodín, ktoré sem prišli, pretože sa začali prázdniny včera a zajtra je veľký sviatok svätého stromu. A prišli sem normálne aj s varením a proste celá rodina, oni si prenajmú van alebo kúpia van a potom takto cestujú cez prázdniny po Srí Lanke. Momentálne na Srí Lanke je mesiac prázdnin. Čaute priatelia, vítam vás z veľmi posvetného buddhistického miesta tu na Srí Lanke. Je to miesto, kde za týmito bránami sa nachádza strom, ktorý bol dovezený z Indie. Je to odštiepok stromu, pod ktorým Buddha, Siddhartha Buddha, dosiahol osvietenie. Vieme, že tento strom bol sem privezený 2332 rokov dozadu a vieme konkrétny deň. Bolo to akoby 26. decembra, kedy bol sem privezený a práve preto teraz oslavuje narodeniny onedlho ten strom. Je to veľmi sväté a pútnicky známe miesto. Všetci ľudia sem prichádzajú v bielom, aby si uctili toto miesto. Obecne budhisti, keď putujú k svojim stupám, tak putujú v bielom. Dokonca je tu polícia, ktorá kontroluje, či ste vyzutí a či máme všetci dlhé nohavice, alebo máme prekryté kolena. Takto sa oslavujú sväté miesta v buddhizme. Pozývam vás s nami na Srí Lanku. Čauky. Pihita áširvádé rekování